Keď príde na študentské účty, banky väčšinou stavia na tváre, ktoré už mladí poznajú. Hudobníci, seriálové postavy či youtuberi. My sme sa však pri fanúčte od ČSOB rozhodli vytvoriť niečo originálne. Ako vyzerá život súčasného študenta? Celý deň sa povaľuje na izbe, surfuje na nete a živí sa lacnými ázijskými sáčkovými polievkami. Ale teraz nastal čas začať so sebou niečo robiť. Vážený, toto je Nečuma Makaj. Ty myslíš, že keď nastaviť ruku rodičom, ty milionár z paprče? Ty socka, čo vyžera mamu a ocka. Nečuma Makaj, obyčajná vifonka, sa stal akýmsi mentorom mladých. Prihováral sa im z YouTube a Facebooku a vstupoval im do svedomia. Že ešte jedno videjko a ty ísť učiť? A pred skúškou sa ty zasa zložiť jak origami, čo? To nemáš na poriadny darček? Ale keď ti spať sám na gauči, moja cestovina to nebude. Chceli sme však, aby si študenti z kampane aj niečo reálne odniesli. Kde iné banky rozdávajú peniaze, ČSOB študentom pomáhala. Mladí od nás získali poukážky na knihy. Ty kedy naposledy čítať kniha, čo? Však ty poznáš písmenka len z polevky, ty hlava instagramotná. Nečuma študentom aj hľadal prvú prácu. Na jeho web stránke sme publikovali pracovné ponuky pre mladých. Brigády, stáže či dlhodobé joby. Ty chcie toľko éčiek, jak mám ja? Tak okamžite začni hľadať robotu. Dokedy tam budem živiť? Nečuma sa postupne rozšíril aj na Instagram. Mladým sme robili program na Valentína. Posielali ich cestovať. Alebo len jednoducho súťažili o ceny. A čo Nečuma Makaj dokázal? Že banková kampaň na mladých nepotrebuje celebritu a že na Slovensku sú stále študenti, ktorým nejde o peniaze, ale o budúcnosť. Keď príde na peniaze, ty byť jak teflónová panvica. Nič sa na teba nenalepí.